druhej šanci hráte lekára Borisa Vargu, neúplne čestného človeka, jednoducho v realite by asi to nebol kandidát na najlepšieho kamaráta. Ako sa vžíva hercovi do takejto negatívnejšej postavy? Ako sa vám Boris hrá? Pre herca je vždy vďačná práve negatívna postava, lebo je čo hrať. Ale ja si nemyslím, že on je úplne negatívny. No tak je to nešťastný človek, no tak nevyšlo mu to, pretože sú rovnako dvaja dobrí, len jeden má to šťastie byť o ten milimetrik lepší a tá krivda osudu, možno ho potom aj jeho žena dovedú k tomu, čo tam napácha.